Je fajn, aj na začiatku nebol tak, si myslím, že my s Flexom sme tam dosť veľa spravili, lebo sme takí kontroverzní, ale veď my sme amatéri, veď ja to robím 8 mesiacov, mám 38 rokov. Či vyhrám, či prehrám, stále budem mať hejt, stále. Áno. Lebo proste je to tak, ale ten človek ti to do očí nepovie. Aj na ňo pískajú, proste, ale Flexo není zlý človek. Ja som takisto mal iný názor na neho. Jak sa ona Pimpinočka. Som aj zabudol nervov na ňu meno. A proste, že ona sa chce zabiť, lebo my sa dlhšie poznáme už asi 10 rokov, ešte Spin Garden tam obsluhovala. A proste ja som... Tu sa zase ukázalo to, čo ľudia nevedia. A dneska tu mám prvého hostia. Čauko. Ja by som ho predstavil mojimi slovami, ak môžem. Môžeš kľudne. Podľa mňa to je človek s podnikateľským duchom, súperivým duchom a niekto, kto si absolútne nedáva žiadnu servitku pred ústa. A nebudem dávať. Čo na srdci, to na jazyku. Presne tak. Som rád, že si prijal moje pozvanie. No, nechodím do podcastov moc, ale tak už raz trebalo začať, takže som tu. Toto je tvoj prvý, áno, môj prvý podcast. Akože mal som veľa ponúk, ale však my sme aj kamoši, tak som prišiel tu to vyrozprávať. Aký máš vzťah k podcastom? Sleduješ nejaké podcasty? Počúvaš teda v aute? Mám pozitívny vzťah, proste aspoň ľudia vedia o ľudí viac, takže preto som to aj prijal, lebo každý ma hejtuje a rozoberá a proste nevie, čo je za tým, takže už to trebalo trošku zmeniť, tak preto som tu. Tu máš ten priestor na to. Tu mám priestor, tak som prišiel. Ja som teba vlastne spoznal nedávno prvýkrát osobne. My sa tak dlho nepoznáme, čo je aj dobré, ale chcem byť taký neutrálny v tomto, čo dneska budeme preberať. A vlastne, keď môžem povedať, my sme sa spoznali skrz moju priateľku, chodí sa k nej dávať strihať. Áno. Chodím, ja pri stylu poznám asi 10 rokov, tak nejak, no. A my sme tam... aký máš názor na mňa? No a to bola tá halu, že my sme tam tak začali kecať, že... Ale predtým si mal nejaký určite zlý názor. Presne to, že tam sme začali kecať a ja som bol dosť taký prekvapený, že vlastne aký si a jak otvorene som ju rozprával, že ak si ma tak prijal kamarátsky hneď. Takže som si povedal, že ten prvý dojem z tých sociálnych sietí a z tých médií bol úplne iný. No, bol úplne iný. Je to tak, no. Veľa ľudí to hovorí, keď ma spozná, že som úplne iný, ale ako keby som nebol taký, aký som, tak proste ľudia by asi o mňa ani nevedeli, takže je to tak dobré, jak to je a tí, čo ma poznajú, vedia, aký som, takže... Som si spravil taký rešerš o tebe, že som hľadal nejaké informácie, aby som sa o tebe viacej dozvedel do tohto podcastu. A sranda bola to, že keď si dám tvoje meno do Google, tak všade bolo, že kontroverzne, ex-farmár, influencer, škandály, také a také. To je tak prvé, čo človek dostane. Lebo ja ti to poviem takto. Takisto píšu na Zuzu, na všetkých, na Rachel, na hocikoho píšu tak, aby ten článok niekto otvoril. Pokiaľ to je také, že Barón dneska spravil to a to, tak nikoho to nezaujíma. A keď napíšu, že Barón agresívne vyskočil alebo rozbil na farme kamery, tak ten človek to otvorí. A proste... Jasné. Tie médiá krmia tým. Aj médiá to krmia, takže... Iba hlupáci tomu veria a mňa to iba posúva takže ďalej, takže tak asi. Mňa by zaujímalo vlastne, čo je aj pointa tohto podcastu, je ten dosiaľ taký ten tvoj životný priebeh. Čo som sa nikde nedozvedel, je, že odkiaľ si, z akých rodinných podmienok pochádzaš? Ja veľmi dobrý. Rodičia sa o mňa starali. Akože mám nevlastného otca. Môj tatko sa zle správal ku mamke a tak ďalej. Takže mama sa rozviedla, ja som mal asi iba rok, takže ja si ho vôbec nepamätám, na mňa neplatil výživné, nič podobné a proste rodičia sa mňa starali, nemôžem povedať nič, ma si myslím, že aj dobre vychovali, aj keď sa stál ten konflikt, čo sa stalo ohľadom tej ženy ako Ferusovej, ale to je jedno, tomu sa potom vyjadrím. A
ale príkladne sa starali. Vyštudoval som kuchár, čašník, barman. Celý život som robil v gastre. V Rakúsku som robil šéf barmana. 8 rokov mal som aj podnik, takže 15 rokov som robil v gastre, takže mám 3 barmanské, 3 baristické, potom mám aj somelierský jeden. Takže tvoje prvé podnikanie bolo v gastre, hej? No aj to som mal so spoločníkom, to nám moc nevyšlo, potom som ja ďalej pokračoval. Ja som stále robil v gastre, ja som robil barmana. Si myslím, že som dobrý barman, ale už to je 10 rokov dozadu, už proste nepracujem. Buď som robil šiše, alebo teraz robím poradenstvo, proste podnikam. Keď si začal tak prvýkrát podnikať? Vieš čo, ešte som pracoval v Rakúsku, ja som tam totiž býval 8 rokov, predtým, ak som sa prvýkrát rozviedol. No a tam som si spravil svoj biznis. Popri robote som v noci rozmýšľal, čo budem robiť, som si otvoril šiša. Som si spravil šiša baron, lebo mňa prezývali už dávnejší kamaráti aj všetci baron, lebo proste keď som išiel niekde, tak nie som hamižný a každého pozývam a proste preto mi to tak prisklo, alebo proste keď ideme niekde sadnúť, tak keď ja idem niekde piť, tak pijú všetci so mnou. Takže tak. To je ten barón. Áno, takže preto ma tak začali volať, tak som si to dal a šiša, lebo každý spravil Vita Vape, alebo Alice, alebo elektronické cigarety a ja som tomu dal názov šiša, preto to každý začal volať šiša. Nevolalo sa to šiša. Takže to boli vlastne vapky, ale... Ale ja som to obalil do šiša, lebo šiša je celosvetový názov. Okay. A proste, keď si zobral, čo si zoberiem, elektronickú cigaretu, alebo si zoberiem šišu. Vieš, čo myslím? Tak som si, tak logicky preto som to toľko predal a hlavne ja som to dával všade po influenceroch, nebudem to tu do detailoch, nechcem niekoho uraziť. Všetci vieme, ako sa jedná a som začal robiť reklamy po influenceroch, ďalej sa mi to dobre rozbehlo, lenže potom už proste, keď dávate tomu istému influencerovi, to proste už nefunguje, už sa predá 1 kus, 3 kusy, 5 kusov, už to proste nemá taký efekt. No a ja som mal 20 000 tovare a že čo budem robiť, ty kokos. Nešlo mi to, tak som si pozeral dokument Red Bullaka. Okay. Takže som po večeru bol nešťastný, že ty kokos, jak ja to predám. A on chodil, Red Bullak chodil, pozrite si to ľudia, fakt, je to top film, top dokument. Chodil. To som ani nevedel, to je zaujímavé. No, ja som to nevedel predať, tak ja som prišiel a som si pustil dokumenty, aj McDonald, aj Heineken a proste jeden brutálny, bohatý Rakúšak mi to napísal, že mám si to pozrieť. A ten Red Bullak chodil majiteľ, už som presne zabudol meno, ako sa volal, to bolo dávno, a on chodil, že chladničku a 30 Red Bullov dával po podnikov. No a ja som spravil šiša Stojan, Baron, a potom vám aj túto ukážem, šiša Baron, Stojan a 30 šiš k tomu. No a tak som chodil po podniku a po podnikov a som mi dával väčšinou na komis, na splatnosť faktúry a tak ďalej. A za 2 týždne som obehal 3 Slovenska cez známych, lebo som robil v gastre, takže som mám kontakty, tak som si obvolal, kade sa to pobralo a po 2 týždňoch nikto sa neozval a hovorím, tak ja som Kelly, hovorím, na toto bolo 3. týždeň a asi 50 podnikov na šupu zobralo proste môj produkt a bol som zrazu všade a som za 3 týždne zarobil asi 50 000 eur. A ja, že to nemyslíš vážne. Ja som sa ešte zblázniť, že všade to boli billboardy, boli so mnou, všade som bol proste. Nakoniec som to vyšplhal až na 130 prevádzok. Nikto by ma nezastavil, nikto. Išiel COVID, korona. Aha, vtedy. Tým pádom ľudia mi neplatili faktúry, mi to vracali, zrazu zatváral gastronómiu, lebo som mal všade v gastre. Ako som to bral, lebo nikto, 2 roky tuším bol COVID, veľa ľudí skrachovalo, proste mi nevyplatilo a tak ďalej, ale proste bral som to tak, že čo ich mám teraz zastreliť, keď proste on skončil s prevádzkou. Počas covidu každý bol doma a začal vymyslieť Vita Vape, také, na toľko potiahnutí, na toľko.
a tým pádom už s tým robí celé Slovensko alebo Česko a každý dal tomu názov šiša. No, proste, ja som bol prvý, nikto nemal šišu, nikto. Ani v Itave, ja som tomu dal. Proste... Takže narušilo to, že veľa ľudí to začalo robiť. No a tým pádom už ani ja som nemal, už som nemal ani energiu, tak som si začal robiť poradenstvo a poradenstvo robím do dneska. Si myslím, že nám to aj ide, aj je to dobre a barber potom som si kúpil a tak ďalej. Takže... Takže vlastne to bolo pred tou farmou toto, hej? No, to bolo pred farmou. Pred farmou bolo takéto tvoje podnikanie? Ale čo sa týka tej farmy, ideme k farme? No, ja som chcel vedieť všetko, čo bolo, že pred farmou ešte. Že teda odkiaľ pochádza? Potom tam prišiel rozvod. Okay. A k tomu by som sa ani nechcel nejak vyjadrovať, aby som nepoškodil nejak malého. Proste sme sa rozvedli, rozvedli, už to berem, už je to 3. alebo 4. rok, už je to za mnou, proste sme sa rozviedli, ona má svoj život, ja mám svoj a týmto by som uzatvoril, nechcem už hovoriť o tom, čo bolo a hlavne kvôli malému, vieš. Jasne, to chápem. Takže ja mám ho týždeň malého, to je proste sebe. Jak si k tomu došiel tej farme? Do farmy som mali 3 roky za sebou. A oni ťa oslovili? No, už 2 roky predtým som mal ísť bez castingu, aj bez všetkého, ale ja som nešiel kvôli bývalej, lebo ona bola na bielom gauči castingu, takže som jej nechcel spraviť hanbu a potom, jak sme sa rozvedli, tak som to spravil na ročky, som proste im napísal do produkcií, že či majú ešte o mňa záujem a bez castingu ma zobrali, samozrejme, že veď bodaj by nie, keď som tam bol, tak som to tam vyrúbal. A veď farma ide o 10:00 a keď ja som bol, tak sa zmenila po športe, po televíznych novinách, tak som išiel hneď 20:30, lebo toľko ľudí to sledovalo. Takže... Ale museli veľa aj cenzurovať a vypípať, ne? Keď to 20:30. No, to bolo. Ale že to bolo trošku inak, jak to tam bolo prezentované, že oni ma vyhodili a tak ďalej, lebo to bolo aj postrihané, keď ja som aj na veľa duelov nebol. Keby sme sa vojo pošprtali, tak som tam vystrhaný, že na prvom kole som bol a na druhom kole som vôbec nebol. Takže mal som problémy s ramenom, ja som mal ísť s Flex Kingom zápas, to bolo pred farmou a proste nechcel som ohroziť, že by som nenastúpil na zápas a na mňa tam spadlo poleno, jak sme tú vodáreň robili, alebo už neviem presne, tak padlo na mňa poleno, na celé rameno a mňa tam každý deň opichávali, lebo to je všetko postrihané, oni to dali až treťom týždni. A ty si teraz povedal zaujímavé, že ty si dostal ponuku už do Fight Night pred farmou? No. Ja som myslel, že kvôli farme to... Nie. Ja som už mal podpísané, ako možno to môžem povedať, dúfam, že ma nezabije môj Matuško. Ja som to už mal podpísané na 8 zápasov pred farmou. Aha. Ja som už mal podpísané, už som aj s Flexingom mal taký trash talk pred farmou, ale ja som mal strašne krátky čas a ja som si proste, poviem to na rovinu, uveril, že som si myslel, že to je nič a proste na ten zápas sa potrebuje človek pripraviť minimálne rok a ja som mal na to 3 mesiace a som si uveril, takže tak to dopadlo zle pre mňa. Takže tak, a ja som to mal podpísané na 8 zápasov pred farmou a to som nebol v žiadnej farme ani nič podobné. Len akože ľudia mňa vedeli skrz Šíš a dosť veľa som s Renem chodil aj s Zuzou a s nimi. Proste takže tak asi takže už si bol tak verejne. No a hlavne aj kvôli aj billboardom, aj kvôli Šíše, aj kvôli Instagram mám kvôli Renemu, lebo René ma do toho dotlačil. Takže tam sa rozbehol ten Instagram. To môžem povedať na rovinu, nebudem tu klamať. Proste nemá to zmysel a ja som vtedy mal iba Facebook a Instagram som si spravil iba kvôli Renemu, s ním som vtedy, my sme boli veľmi blízki kamaráti a tiež sa k tomu nechcem nejak vyjadrovať. Okay. Je to teraz v pohode, sme OK, ale je to tak, jak to je. OK.
Tak na to sa nebudem pýtať. A dobre, a ty si išiel teda do farmy potom? No ale tú farmu, že keď môžem povedať, že ako to tam prebiehalo, tak proste na mňa spadlo poleno, ja som mal strašné bolesti, každý druhý deň ma opichávali flektory. Proste ide o to, že ja som mal blízky vzťah aj s tým Lukášom, aj s tým druhým režisérom, už neviem, jak sa volá, ty kokos, tá tlstá svinia. Neznášam toto ich diktovanie a motanie ľudí, ty kokos, aby Filipa iba provokovali. Proste bolo to cez čiaru, ale akože keď ľudia videli, robil som tam ako otrok. Mňa dosť veľa dedo naučil, takže som vedel, každý ma podceňoval, že ten podnikateľ nič nebude robiť, čo mal ruky ľavé, a pritom som robil, nehovorím, že najviac, ale medzi tých, čo robili najviac, som určite robil, takže tak. Čo sa týka toho vyhadzova, iba dali kvôli tomu, aby bola viditeľnosť a ľudia to nafúkli, tí kokos, aj média, že Baron, výbušný Baron a tak, áno, veď porušil som tam, rozbil som tam asi 12 kamier, to je pravda, ale iba z toho dôvodu, že som porušoval, lebo som chcel ísť na ošetrenie, ma bolelo rameno, oni ma nechceli pustiť, lebo boli brutálne dosahy. Oni nikdy v živote také, veď pre mňa farma nemala nikdy väčšie dosahy, keď som tam bol ja, a to nehovorím teraz, že som taký teraz nafúkaný, to proste čísla sú fakty, ako hovorili. Čísla nepustia. Čísla nepustia, takže boli najväčšie čísla. Ja som chcel ísť domov, predsa to bolo už asi 3. týždeň, čo som tam bol, a zatvorený ste v jednej bubline s ľuďmi, čo ti lezú na nervy, a ten film proste doma mal som malého syna, firmu a všetko rozbehnuté, tak bez telefónu, akože dobre, ten telefón som si zvykol, ale mal som bolesti a nechcel som sklamať Atilu, nechcel som sklamať Eda ani Matúška, tak proste bál som sa, čo budem mať z ramenou. Ja som nevedel ani takto dvihnúť. Takto ani. Takže to bolo vážne. No a oni mi povedali, že mám si ísť pobaliť veci. Že si mám ísť pobaliť veci, že idem do nemocnice. No oni to tak pozerám, oni to tak zostrihali, že oni ma vyhodili. Veď ja, keď si to pozrieme, keď to hodíš do toho a keď si to postrihaš aj túto. Áno, ja som to videl, ja som to pozeral späť. No alebo na YouTube, plný YouTube je toho, že proste ja som už balil sa kufre, veď keby som bol vyhodený, tak príde, že poprosím, boli ste vylúčení. A potom dali na konci, akože keď ma prepustili, tak ja som myslel, že ideme do nemocnice, oni ma odnesli domov, že som skončil a že nemám nič riešiť ani dávať vonku, lebo že dostanem pokutu. Aj tak som ich to porušil a všetko som dával vonku, jak to bolo. Takže je to markíza, čo sa vám vyhráža, a preto som rozbil aj tie kamery, lebo proste ma nechceli pustiť domov. Tak som začal porušovať všetko, čo tam sa dalo. Tak možno bol to aj taký psychický tlak na teba. No tak, a hlavne to, že nejedol som tam, veď oni teraz, čo bola tá farma, tak oni mali kontajnery, sladkosti, jedla, veď my sme tam boli o jednej placke. Fakt, tá Natália varila super, akože tá Natália, proste ja s nikým sa nebavím z farmy, s nikým. To som sa chcel opýtať, či s niekým až doteraz, že... Nikým, akože Natália sa ešte sledujeme. A Kiko vôbec, to k tomu sa ani vyjadrovať nebudem, že on si uveril a tak aj dopadol. To je nič, to vysoko lieta, nízko pada. Ja to stále hovorím. A s Myšom akože ma sleduje aj jeho, ale proste s nikým sa nebavím, proste je to zbytočné. A tak s Myšom si aj v kontakte skrz Fight Night. No ale iba tak sa zdravíme, nie sme, že si volávame, píšeme a tak, takže s nikým. Ale tam ste mali dobrý vzťah s Myšom, nie? No, len sa ukázalo, že aký je falošný. Všetci sa ukázali, akí sú falošní. Vieš, aj s Kikom som mal dobrý vzťah a potom vedel, že mám fame, potom vedel, že mám proste aj, my sme mali taký trash talk Flexom, akože teraz sme už OK, ale proste všetci o tom rozprávali, no a on chcel byť, on vedel, že mám fame, tak chcel mňa vyzvať, vieš, veď mňa vyzýva po Slovenska a je Flexa, ale vyzývať môže.
Takže nech dá mincu na stôl, nech dá 10 000 a potom sa môžeme baviť. A keď chce ísť niekto, môžete ísť kľudne so mnou. Jasne, máš svoju cenu. 10 000 mi dajte a môžeme ísť. Si to vedomý. Môžeme si dať. Človek, keď ide aj do toho Fight Nightu, tak si myslím, že keď si povie, že už idem do toho, tak nejakú sumu svoju to vyžaduje. Že idem to absolvovať, idem sa na to pripravovať. Hlavne to je o challenge. Nie je tak o peniaze a určite Fight Night na začiatku nebol tak. Si myslím, že my s Flexom sme tam dosť veľa spravili. Lebo sme takí kontroverzní, ale veď my sme amatéri. Veď ja to robím 8 mesiacov. 8 mesiacov, mám 38 rokov. Mne tu vypisujú 20-ročné deti, že tak, to nie je bitka vonku. Proste to je... Si predtým nikdy nerobil také, že bojové športy? Robil som u Tomáša Možného, ale to je presne to, čo ja som si uveril. Že som prišiel na zápas a som nevedel ani ruky dvihnúť. To, že som mal rebro, nemám sa na čo vyhovárať. Proste išiel som do toho zápasu s tým, to je jedno, každý má zranenie nejaké po tej celej príprave, takže to už je dávno za mnou, len proste ja som si stále uveril a som si myslel, že to je také, jak na tréningu. Na tréningu sa biješ jak blázon, 10 kôl krát 3 minúty a na zápase nevydržíš ani 1 minútu. Sa zadýcháš, okysličí sa ti telo, proste nevie spraviť nič a každý, kto už bojoval, tak môže to potvrdiť. A tí, čo nebojovali, tak to sú iba hejteri, čo na klávesnici vypisujú. Mal som aj jedného, čo mi vypisoval, že poď na sparring somariny, ja som sa k tomu už aj vyjadril. A tak mu hovorím, bráčku, tak poď na tréning jeden s Haladom, tak sme ho zobrali. A po rozcvičke povedal, že on ide domov. On už ani, iba rozcvičku sme si dali fakt... Kto to bol, iba nejaký človek? No, taký hejter, neviem, okay. Neviem presne, jak sa volá, ani by som mu tu nedával. Taký tiež veľký vágož a ty kokos, to máš pravdu. A ešte ani na sparring nedošiel a už po rozcvičke odpadol. Lebo to nie je to, že ty dvinieš činky alebo vonku niekoho napadneš a sa biješ 20 sekúnd. Tam musíš premýšľať, musíš mať vytrvalosť, proste ľudia, fakt, to je masaker. Ja to robím iba 8 mesiacov. Ja, keby som mal teraz 20, čo by som bol rád, keby som mal, s tým rozumom, čo mám, ale ja mám 38. A vy všetci si myslíte, že ja mám 25. Ja viem, že vyzerám mladšie, ale mám bohužiaľ 38 a bože, že som s Pagim prehral. Bože, veď Pagi bol, ja som bol, aj keď sme mali taký treštol, a to iba kamarátsky. Po prvé je to kamarát, po druhé Pagi 12 rokov alebo 13 bol vo FE. Celý život sa tomu povejuje, zápasníkov vynášal, proste celý život žíme, celý život bez rukavic sa bil. Proste každý jeden mi povie, že ty kokos, že dedo ťa zbil, on má 44, Pagi, ja mám 38, ale o 15 kg viac v zápase. A jednoznačne bol lepší, tvrdší. Ja som vedel, že idem na istú prehru, ja som vedel, že je silnejší. Proste 15 kg boxu je šialenstvo. Ale som tam šiel. Hlavne ide o tie skúsenosti. Naozaj, keď niekto robí nejaký šport dlho a teraz ty keď do toho vodíš. A napríklad s Haladom, s trenérom, čo je legenda bojových športov, som vydržal 10 kôl, ma maroval, ma nevypol. Prišiel som na zápas, takisto dobre som sa tam otáčal, ja by som sa v živote neotočil na sparingu, nikdy v živote. Proste telocvičňa je jedna vec, zápas je druhá. Nezobral som si mentálneho kouča, aj tak si myslím, že druhé kolo som dobre spravil. Tretie kolo 10 sekúnd do konca, alebo 12 či 14 či koľko sekúnd do konca. Rozhodca to dalo, že je za otočenie. Bohužiaľ, ale ja som sa tam postavil o 15 kg ťažšiemu, čo ja som mal 80, on mal na váhe 86 a ešte sa dopapal, takže v zápase mal 95, mi hovoril. A proste postav sa o 15 kg ťažšiemu a chod s ním, veď to sú granaty. Ani raz som, hovorím, že nelahnem, ani raz proste ma tam klinčoval, ty kokos, vedia, sa ozývalo až na štadióne, ty kokos. Ale proste vydržal som a som rád, že som vydržal celé skoro 3 kola a proste viem, že ten tretí zápas, aj keď sa mi stala tá zlomenina,
bude oveľa lepší a dúfam, že toho Sulika dokopem. A hraje tam nejakú veľkú rolu aj psychika? Strašne, veď ja som bol v pohode, ja som si tancoval, veď to má strašne veľa videní aj na YouTube, všade som si tam išiel jak Pau. Počúvaj, mne strašne veľa ľudí hovorilo o tebe, že fakt, že ty to fakt bereš vážne, že aj tie tréningy a že ty naozaj, že si dobrý. A počul som také názory ľudí, že ale keď ty, že dojdeš do toho, zrazu, že je pre teba taká zmena, že tú skúsenosť, ktorú si tam bereš, že naozaj, že dojdeš brutálne pripravený, ja som počul, ale potom, že to nechápu, že nejak, keby si to, že strátil trocha v tom, že majú taký dojem v tom zápase. Takisto aj Pirát sa vyjadril, aj ľudia, veď ja som aj s vlastným čepom, jasne, že nešiel na bomby, s výskočom, ešte keď Spartak, že s Cigom som vydržal, proste bijavam sa s ľuďmi, čo sú na profesionálnej úrovni, tak to už zatvorím a proste mňa chytí taká tréma, taká hručka, zimnica, zimomrávky. Mňa keď Paťo vyhlásil, že Imi, Baron. Dámy a páni, 8. zápas večera vypísaný Imi, Baron Štefánik! Tak ja som mal normálne husinu a ja si prvé kolo nepamätám. No. Ja keď som si išiel pekne, som si tancoval, tak som bol úplne v pohode. Ja som prišiel tam a ja som aj prvé 30 sekúnd tlačilo. Ale jak on na mňa sa rozbehol, ja som všetko zabudol. Ja si myslím, že toto si človek naozaj neuvedomuje, že to nie je sranda vôbec tam nastúpiť a to zažiť, ten tlak. A teraz si hovoríš asi v hlave, že chcem toto všetko splniť, čo som sa pripravoval. Presne. A to veľa ľudí hovorí, že ty kokos, ty máš aj techniku, aj sparovať. Ja som dojebaný, bijával sa, alebo jeden na mňa vyskočil, ty kokos, som mu dal facanu a už dobre, lebo vy si uvedomíte, že to není iba, že za to, že som prehral zápas, že teraz musím byť slabý, musím byť zlý a musím byť, že každý ma porazí. To máte iba reči, pozeráte cez televízor a toho by som zbil. To, co som mal aj ja. To som mal aj ja, presne. Kámo, ale ešte najviac je to, že spadnúť a postaviť sa. Hej, ale ja som to bolo, není hamba spadnúť a postaviť, ale postaviť sa. To bolo to virálne, vidíte takí ľudia, že ja som povedal miesto, není hamba padnúť a som mal povedať a postaviť sa. Že som bol taký dojebaný z tej prehry s Flexom, tak som povedal, není hamba padnúť, ale postaviť sa. A je to také virálne, že ma to cez neviem, 1,5 milióna pozretí a presne toto mi predáva. Presne to, keď ja sa napríklad, nedaj Bože, lebo ja si musím dávať brutálny pozor, čo hovorím, lebo vy spravíte z komára somára. Takže bol som dobre pripravený, ja ďakujem Miškovi Haladovi. Proste sparingy sú úplne niečo iné, niečo iné ako v zápase, ale teraz idem do 3. a tam už chcem ísť bez rukavíc aj so Sulikom a uvidíme, jak sa dohodneme ešte finančne, ešte to idem konzultovať s nimi. Už budem úplne ináč nastavený. Už aj teraz to bolo vidieť, že proste som aj išiel, ale proste Pagi išiel jak tank a ja vám to neviem opísať. A keď celá hala kričí a ja to mám 10-krát horšie ako ostatní, lebo proste na mňa je 10-násobný väčší tlak, lebo ľudia, vy si kúpite môj zápas, aj, lebo chcete vidieť, ak dostanem na papulu, alebo dostanem bitku, ale samozrejme, že mám aj fanúšikov, ja za to veľmi som vďačný, lebo nemám iba hejterov a keby som nemal hejterov, tak nie som tam, kde som. Proste nikto by o mne nič nevedel, ale ty vieš to mi, že aj Dan White, čo keď sme sa stretli teraz v tom, ma nesledoval a on normálne musím ťa sledovať, lebo ty si popiči človek, mi hovorí a ja, tak ma to hreje, že keď ma potom spozná ten človek, tak mení názor, lebo fakt každý ma bere, že teraz som namyslený, veď ja komu môžem, tomu pomôžem. Nikdy som sa na nikoho nevyjebal, takže tak. Určite netreba si robiť ten prvý dojem z tých sociálnych sietí alebo z nejakých médií. A médiá to hlavne nafúkujú, aby to bolo aby ste to čítali, aby ste tie jedli. Takže tak. Mne sa to páči, že ty si taký komunikatívny a že rád rozprávaš. Máš syna teraz vlastne? No ja mám syna Alanka z prvého manželstva. Alain sa volá. Bolo to brutálne ťažké, keď som sa rozviedol, veď mal 2 roky, tuším.
A málo ktorý, ako teraz sa nejdem vychvaľovať, ale nepoznám v mojom okolí rodiča alebo otca, čo si necháva týždeň na týždeň mať ako žije vo svojej opatere malého, ja ho mám, takže mám ho týždeň na týždeň a nechty som musel strihať, začať variť, lebo však má kúpať ho ráno zo škôlky, proste šatiť, hrať sa s ním. Bolo to pre mňa, akože hral som sa aj predtým, ale bolo to pre mňa brutálne ťažké, do toho podnikanie, do toho šiše skončili, do toho rozvod. Dokonca som sa chcel aj obesiť, mal som aj také, veď poviem to na rovinu, ťažké, jak som sa dozvedel, jak ma podjebávala a tak ďalej, tak mal som, mi pomohla, vtedy aj Zuzá mi volala a Plačková aj René, aj všetci spoločníci, čo mi z toho som sa dostal, takže to bolo brutálne pre mňa. Šiše mi skončili, sám v dome som bol, proste jeden biznis, druhý, takže mal som aj ja ľudia ťažké obdobie, ale treba ísť za známymi a treba si pomôcť. Proste sú to tlaky strašné. Treba ísť ďalej určite. No. A čo tebe tak pomáha teda, keď zažiješ niečo takéto? Hej? Že no pomohla mi hlavne, ja som sa hneď dal dokopy, hneď o 3-4 mesiace s tou Nikolkou, čo som, ona je zdravotná sestra, je z východu a ona mi pomohla dosť brutálne a hlavne aj spoločník, ten Áďo, on držal pri mne, spával tam pri mne, že by proste som sa dostal psychicky hore, lebo však prídete o celú čiastku peňazí XY, nebudem hovoriť, lebo každý potom druhý bude pýtať o mňa peniaze. Takže mal som peniaze na účte, šiše pošli, nikto mi nepovyplácal, takže bolo toho dosť. Ja mám šeky minimálne 4-5 tisíc mesačne. To sú bomby, takže do toho malé dieťa, veď iba 700 € platím škôlku. Veď to je nekresťanské, čo to tu je. Ja som spravil takú chybu, že som tu išiel vôbec bývať v Rakúsku. Proste ten jazyk viem a som spravil chybu kvôli tej bývalej. No, však tak by som nemal dceru a tak by som nemal nič. Asi netreba nič ľutovať. Všetko je tak, jak má byť asi. Ani by som nebol na farme, ani nič. Všetko je asi tak. A to je to, že si zabojoval asi a že asi si vybral tie možnosti v živote, že aha, tak musím spraviť toto, musím toto, ako chlap podniknúť niečo preto, aby som bol úspešný. A mne nechcem aj tak povedať aj tebe, že nie som žiadna celebrita, nikdy som normálny chalan, čo sa vie pozdraviť a ty sám vieš, že nehrám sa na toho, čo nie som. Nerobíš ako pózu. Nerobím zo seba, aj keď to tak možno, že navonok pôsobí, ale nie som taký, tak to môžeš aj ty potvrdiť. Nikdy som nepovedal, že sa neodfotím, nikdy som nepovedal, denne sa každý, koho stretávam, tak buď chce fotku a veľakrát sa mi stalo, že ma hejtuje, mi nadáva a potom príde mi ruku podáva, takže to už je normálne paradox, to už je non-stop. Normálne to je extrém. Jak ľudia hejtujú a nadávajú, aj že ti dopichajú syna, aj také zlé. To je strašné. To je strašné, ľudia. Mám aj peklo, ale mám aj dobrých ľudí a čo stoja pri mňa, hlavne aj mám veľkú skupinu fans, čo drží so mnou. A samozrejme, že sú tam aj hejteri, hlavne takí, čo v živote nestali ani v ringu. Ja som sa ťa chcel opýtať na to, možno, lebo človek si tak veľa hovorí, že presne poznáte z toho Instagramu, hej, a podľa toho ťa tak pozná a tak, ale že čo robí i mimo Instagram? No, je otec teda? Hej, a ráno teraz momentálne neoblečiem syna, lebo mi pomáha Nikolka, však sa mi stala tá škaredá zlomenina. A tak ráno idem do škôlky odniesť malého, príkladný otec. Celý deň riešim firmy, čo mám. A keď som mohol ísť trénovať, tak som chodil ráno vždy na tréning 8:30 alebo 9:30, potom som išiel na obed a
nejaké biznisíky, čo mám, nejaké firmičky a po obede zase pre malého a teraz už máme aj piškotu, Karolinku, takže teraz som celý čas so ženou alebo so svojimi spoločníkmi a mám 4 alebo 5 ľudí, čo sa permanentne stretávam, čo sa viem na nich spoľahnúť a ostatní sú iba známi, lebo každý sa tu hraje na chrumkavého kamaráta a človek, keď je v núdzi a potrebuje pomoc, tak ti nikto telefón nedvihne. A však to ľudia poznáte, tak aj ty to poznáš určite. Takže tak mám to takto vyselektované a tie tréningy, preto každý si myslí, že sa rozbíjam, každý si myslí, ale na ten zápas proste vy tú prípravu musíte spraviť proste. Ja som drel jak blázon a proste nepodaril sa mi výsledok. Vy ste ma hneď... Vy ste ma hejtovali proste ľudia jak Perel Vemola alebo Attila. Proste vy ma budete hejtovať, aj keby som vyhral zápas, lebo poviete, že to bol slabý super. Proste je to tak. Proste vy ľuďom nevyhovieš. Proste vyhrá zápas, povie, lebo si mal slabého supera. Teraz vyhrám zápas nad Sulíkom, tam mi poviete, on to pustil, bol to slabý super, bol iba raz v ringu, ty si už bol tretíkrát a blbosti. Proste, že či vyhrám, či prehrám, stále budem mať hejt, stále. Áno. Lebo proste je to tak. Ale ten človek ti to do očí nepovie, keď ťa stretne. Ahoj môj, ahoj. Mne dáme kavičku, zmizniť, aj ty. Presne tak to je. Stretneš ho niekde vonku a nepočuješ. To sú iba také, tak na to som už zvyknutý. A proste, aj keby som prehral 8 zápasov v rade, proste ľudia, ja sa snažím, aby to bolo dobre. Ja to v prvom rade robím ja som v živote nepustil žiadny zápas. To, že som mal nejaké zranenia, to ja nebudem teraz z neho odsovať Flexovíkom. Flexo bol nadúpaný, bol tam tretíkrát a presne preto ma to zožralo celé, lebo ja som si myslel, že som vo Spartak Žime a že som na rozcvičke. Proste ma to, veď som ani do ringu nechcel ísť dovnútra. Veď som tam chodil jak blbeček, ty kokos, ja si to priznám. Ty si teraz našiel to s Flexom. Medzi vami to tak vrelo od začiatku. Hej, áno. Jak to ty vidíš z svojej strany? Že... Nie, už je to zatvorené. Hlavne ja som mu dal aj, on to aj sám povedal, že keď jemu ešte nezomrela babka pred zápasom a ja som mu dal hold, on takisto, že mi tiež hovoril, že som sa snažil, že proste sme si dali jeden druhému pokoru, sme sa objali, dokonca sa aj sledujeme, sme OK, je tam, už nevidím, aby tam bol ďalší zápas medzi nami. Mali sme mať, ale proste už to padlo medzi nami. Aj teraz, keď som bol na vozičku a ma odtiahol, mi pomohol, akože my sme v pohode. Si myslím aj, keď on to povie tiež, ale my sme v pohode, veď sa aj sledujeme, aj Mamisku, jeho trénerovi na mesačnú teraz sa nám dokopy ku pánovi Cingelovi, to je jeho tréner Žilinský, tak ma pozval na kemp. Tak idem tam a potom idem ku Majčimu, idem do Speedgymu, do Prahy. Takže idem pochodiť trošku žimy, idem sparovať a proste budem mať teraz dlhú prípravu. Dúfam, že vyhrám. No. Spravím preto ešte viac, jak som robil to teraz a hlavne mám tam nevybavené účty, lebo tam išiel do rodiny a to nerobil ani Flexo. My sme si nikdy nenadávali, že mi zdochne mala tak, jak Sulík a toto, čo robil. Takže tak to tam bude osobné a tam každý stern ma budú musieť držať 4, aby som mu neotrhol hlavu. A ako to vzniklo to celé? S tým... Ja som sa zastal Vlčiaka, sa mi vidí. Som si robil srandu, lebo on si robil z mojich videí srandy, tak ja som si začal z jeho. Ale on to už tak prehrotil. Čo sa týka biznisu, veď barber som predal, lebo mi vybukoval tie jeho deti a jeho základňa od 13 do 14 rokov.
tie jeho pobehy mi vybukovali celé Bukio a tým pádom sa ľudia nevedeli objednať. Potom zlé recenzie, ale ten barber, poviem to takto na rovinu, nikdy už nepôjdem do gastronomii, ale ani do nejakých služieb, lebo proste pokiaľ sám ja neviem ostrihať človeka, tak som tam posielal kamošov, kade tak, ten ho tak ostrihal zle, ten ho tak ostrihal zle, proste keď nie ste z fachu, že toto tvoje proste ľudia nerobte to, proste potom ľudia mne sa sťažovali a dokola tieto a ja mám ďalšie XY veci, čo mám rozbehnuté a mňa to iba brzdilo a znervozňoval som sa, stále som si dobre a proste o 2 týždne si uveril, povedal, že ide barbershop spraviť, mi tam nemal kto robiť. Proste prvý pol rok sme mali cez 40 alebo 50 ľudí cez moje reklamy a cez môj Instagram. 40-50 ľudí denne ostrihali, bolo to masaker. Dvaja si išli spraviť hneď vedľa, si spravili barbershop, ma zapalili, no a poťahali svojich tých ľudí, čo som ich cez reklamu a cez mňa. Takže potom stále tam niekto chodil na skúšku, ten neprišiel do roboty, ten strátil, ten sa doďobal, ten ožral sa, ten je na diskotéke. Ja nechcem mať nič spoločné, ja už iba budem robiť to, čo viem 100% sa za to postaviť. Áno, to som ja. Už to nerobím proste. Mal som také ponuky, poď kaviareň, poď tam. Idem jednu vec chystám. Okay. Máte sa na čo tešiť, bude všade na všetkých prevádzkach. Proste bude to pecka. Jeden taký dospelý človek ma oslovil, sme sa aj dohodli, aj všetko. Chystá sa to, takže príde to čoskoro, ale nebudem prezrázať. Ale vás odjebe jak harigle. Tak to som zvedavý. A kedy to príde? No už sa robí ten návrh aj všetké a hlavne on má tú výrobu, on je proste babalaš, takže on so všetkým ma oslovil, že mňa tam chce, že mám viac sledovanie jak Leoš Mareš, lebo že dávali jeho Instagram a môj, alebo niečo také a mňa toľko ľudí hejtuje, že stále na mňa kliká aj všetko, že chceli dať jemu ponuku a nakoniec som ju dostal ja, lebo všade kde otvorí YouTube a všade Baron, furdačo Baron, takže... Tak to už niečo je, keď si lešem Leoš Mareš. Tak by to povedal a akože nehovorím, že mám teraz dosah najväčšie a nikdy sa nebudem rovnať ku niektorým ľuďom, čo fakt sú úplne inde. Aj o vinečku, aj oni. Ja sa nerovnám s nikým, ja si idem po svojej ceste. Preto som tam, kde som. Ale tak to povedal, že proste toľko ľudí ma hejtuje, že to presne jak je so Fight Nightom proste. Aj keď ma linčujú a ja iba prejdem na nástupovke a mám 800 000, čo má 5 sekúnd. Proste ľudia ma tak nenávidia, niektorí, ale oni sa otočia. Jak vyhrám teraz zápas, alebo proste oni sú jak vedené mi nadáva, že zdochni, celá rodina rakovina, bodaj by si zhorel za autom a potom môžem ťa poprosiť, že pošleš mi hlasovku, lebo moja dcera má narodiny a že by si zagradol. A takí schizofrenici, ty kokos, nadáva, potom nech ti zdochne dieťa, potom mi napíše, ja niektorých už ani neblokujem, lebo hovorím, že z hejtera sa potom stane fanúšik, aké mi chodia, ale tak je to proste sociálny život, je to internet, ľudia, čo ma poznajú, tak vedia, aký som a mám piči a nech sa píše. Veď keď otvorím Google, tak iba dám Baron a nezmysly také, že dovidenia. No, že keď som sa snažil ten rešerš robiť, tak čo mi tam všetko vybehlo? Strašne veľa toho je, no. Veď keď si aj pozrieš Inside vo Fight Night na YouTube, keď si dáš, lebo sa robili také medailníky, jak niekedy Octagon. Tak tam bola Mirgová Dominika, bol tam Flexomal, Trezor, Valihora mal ten prvý Fight Night. No a kto má najväčší insight, si pozri, tam som si aj prebihol Blúca, tam si tiež načítaš o mne. Tak ja mám cez 90 000 ako to na YouTube, ten insight, a oni majú všetci po 30-40 000. Jednoznačne nie že raz, ale dvojnásobne viac ako oni.
Takže zo všetkých ako bojovníkov mám najviac. Ale jednoznačne Flexo takisto má brutálne, je tak ho na ňo pískajú proste, ale Flexo není zlý človek. Ja som takisto mal iný názor na neho, ale ja teraz on je perfektný chalan proste. Len ľudia majú to skreslené všetko, vieš, takže tak. A to, že my nejak vystupujeme, že sme nejaká postavička a že na Sternávnu, že sme sa sekali, nadávali, proste to patrí k tomu, lebo keby som bol pinčil alebo lampášik, že sa postavím a tam stojím, dobre, veď my nie sme športovci, že dobre, že to je proti ich srsti, ale už aj športovci to robia. Prečo to robia? Lebo by to nebolo vôbec zaujímavé. Jasne, musí tam byť nejaký ten drive, napätie, hlavne v tomto boxe, v týchto... Ja viem, že Attila také veci nikdy nebude robiť, ja vôbec bola, lebo v týchto bojových športoch. Áno, ale my nie sme my sme amatéri a ja si môžem robiť, čo ja chcem. Áno. A to, že ja som išiel s vozíčkom a takto skočila krivka hore na YouTube, tak to nerežme. A keď som tam nebol, tak to bolo dole. No, takže o tom to je proste spraviť ten trash talk, ale to, že som tam nabehol, tak to iba kvôli tomu, že mi nadávala na rodinu, ma zvádzala a nahrávala ma. A môžeš nám toto vysvetliť vlastne, jak to celé začalo? Jak to vzniklo? Začalo to so Sulikom a Sulik si ju dal jak pičlicu, no a ona normálne ma zvádzala, ma volala na byt. Si nevieš predstaviť, že by som s ňou išiel na byt, oni ma takto natáčajú so skrytou kamerou, alebo najprv som mal ísť s ňou na byt so Ferusovou jak sa ona Pimpinočka. Som aj zabudol od nervov na ňu meno. A proste, že ona sa chce zabiť, lebo my sa dlhšie poznáme už asi 10 rokov, ešte Spin Garden tam obsluhovala. A proste ja som... Tu sa zase ukázalo to, čo ľudia nevedia. Iminko je dvihol, že čo sa deje moja. Ja sa chcem zabiť. Pomôž mi. Tak ja jebnutý, debilko, blbeček. Samozrejme, že ten, čo ho stále iba linčujete, tak ja som zavolal právnikovi, on spravil zmluvy, všetko. Som aj chcel pomôcť na vlastné náklady, som to zaplatil za 200 € a ona jebnutá si to celé vymyslela a iba, že by ma dostali do podcastu a že by mali videnia. Nakoniec sa to nestalo a celé to iba na mňa nahrali. Proste si ma začali nahrávať, potom tam dávali staré fotky,